Okay. Takže pozrieme sa na unboxing video Bluetooth AC180. Je to prenosná power station, prenosná elektrárnička s litiovými batériami a vyzerá asi takto. Čiže už je to unboxnuté. Prišlo to v takomto krabici veľkej. V nej bola táto menšia krabica. Bolo to zabalené dobre, hej. Bolo to objednané priamo z Bluetooth. Prišlo to cirka za týždeň. Kúpil som to v Black Friday akcii. Rozbalil som to, dal som to na stolček. Vyzerá to takto. O samotnom Bluetooth možno urobíme ďalšie video. Každopádne sú tu takéto dve veci naviac v tom balení. Pozrieme sa najprv na toto. Toto bude pravdepodobne manuál, možno garancia. Áno, to je garancia. A tu máme user manuál. Predpokladám, že bude len v angličtine. Možno, že áno, to je všetko v angličtine. Hops. Takže to je druhá časť, tam budú asi kábliky, áno. Takže toto je na nabíjanie z autozásuvky. Káblik. Toto je na nabíjanie zo solárnych panelov. Vidíme, že tu je univerzálna prípojka, čo je super, čiže môžete pripojiť hociaký solárny panel, samozrejme v rámci špecifikácií, ktoré Bluetooth ponúka. Myslím, že to je 500 W maximálny výkon a ak sa nemýlim, tak 60 V napätie. Ten káblik uvidíme, aký bude dlhý, nevyzerá až taký dlhý. Samozrejme k tomu som si dokúpil, nie samozrejme, ale dokúpil som si 200 W panely prenosného typu Bluetooth, takže tie si potom rozbalíme tiež. Toto plus teda samozrejme napájací kábel, čo je super u Bluetooth. Není na tom kábli žiadna ďalšia skrinka, čiže Bluetooth sa napája priamo tu do konektora. Zapichnete túto šnúru a samozrejme, ak nemáte pripojený aj solár, tak berie ako prioritné nabíjanie zo siete, respektíve berie nabíjanie zo siete. Ak máte pripojený solár, tak by tam mala byť priorita soláru. Prečo som si ho vybral? No, v tejto kategórii má najvyššiu kapacitu 1152 Wh, čo teda aj podľa nejakých testov vychádza, že naozaj Bluetooth toto spĺňa a má najvyššiu kapacitu v tejto kategórii aj oproti priamym konkurentom. Druhá vec, čo sa mi páčila, je špičková kapacita. Sice 1800 W má ako rejtovanú, ale dokáže, myslím, že až 2,7 alebo 2,4, teraz už si nepamätám, kW zvládnuť pri nejakom boost mode. Ďalšia vec, ktorá sa mi páčila, bolo samozrejme ten solárik. Samozrejme ten solár majú mnohí už zabudovaný tiež, respektíve možnosť soláru. Áno, a tuto to vidíme, hej, 12 V až 60 V je maximum a 10 A. Čo som videl, maximálne 500 W, že to dokáže akceptovať. Tie najväčšie panely, ktoré dávajú k tomu, respektíve si môžete prikúpiť, sú panely od Bluetooth 200 W, ale samozrejme, ak by ste chceli, môžete si pripojiť aj väčšie. Ďalšia, čo sa mi páčila, bola bezdrôtová nabíjačka, čiže sem, keď si položíte takto mobil, tak máte bezdrôtovú nabíjačku mobilov. No a to je asi tak všetko, hej. Preto som si vlastne vybral Bluetooth a zatiaľ sa mi to páči, samozrejme ešte som ho ani nezapol,
Skúsime zapnúť. No. Áno. Nabité na 56%, čo je super, pretože pri prenášaní je nutné, aby to bolo na okolo tých 60%, aby mal kapacitu, hej. Akumulátor vtedy vlastne vydrží najviac v takom spacom móde. Tu si môžete meniť vlastne výstupy. No a to je asi zatiaľ všetko. Ideme sa pozrieť na solárny panel. OK, takže som otvoril krabicu solárneho modulu, bolo to veľmi jednoduché. Prerezal som plastiky a bolo tam pár plastov ešte navyše, samozrejme protišokových, protinárazových, a v nich bol uložený tento solárny panel. Toto bolo tu na vnútri. Vnútri je ešte warranty card a ešte návod na obsluhu, kde je návod na obsluhu, má niekoľko sekcií maličkých. V podstate je to quick manual, čiže máte tu, ako sa rozkladá vlastne stojan. Má 3 polohy, 35, 45, 55. Hej, to si môžete pozrieť, veľmi jednoduché. No a potom je tu návod na pripojenie k solárnej stanici. Čo je super, tento káblik je relatívne dosť dlhý, sa mi zdá. Čiže ak to skombinujeme s káblom od soláru, tieto dva, tak už je to celkom slušná dĺžka. Možno si to v nejakom inom videu odskúšame, samozrejme zapojiť a pozrieme sa aj na to, ako to fachčí. Zatiaľ všetko. Všetko prišlo ako malo. Čaute. Keby niekoho zaujímali technické detaily, tie sú priamo na krabici od solárneho panelu, takže dávam ich sem. Je vidno, že prúd je až 10,3 A. Bluetooth stanica akceptuje 10 A max, takže zjavne tam bude nejaká malá tolerancia. Majú 22V, respektíve 20V, čiže je to spolu 20x10 200 A. 200 W, pardon.